Ja som detstvo mal veľmi krásne, veľmi pestré. V podstate tá doba, v ktorej som ja vyrastal, nebola ešte taká napachnutá tým všetkým možným zlom a všetkými tými nástrahami, na ktoré deti šíhali, čiže my sme mali jedinú povinnosť sa učiť a samozrejme ja teda ešte chvíľku pocvičiť a bol to nádherné. Dneska si to neviem ani predstaviť, ak by tie deti v dnešnej dobe počítačov a mobilov, myslím si, že hľadajú a utekajú sa k takej zábave, ktorá si myslím nás ani teda nemohla napadnúť, lebo to jednoducho neexistovalo. Môj otec, ktorý na mňa vplýval ako hudobník, ako osobnosť a prvom rade ako otec, lebo každé dieťa by malo mať a má rešpekt z rodičov a to som mala ja. Otec nebol až tak strašidelne, až tak veľmi prísny, ale keď mi niečo nešlo, tak bolo aj po rukách, aj po zadku. Takže musel som toto všetko prejsť a za čo mu ďakujem, lebo keby to nerobil, tak možno by som to ani neskončil a by som skončil úplne nejakým iným povolaním. Čo nezabudnem ako jedno z prvých mojich takých tých pokusov na husle, bola hlavná téma z tanca Kuruci, ktorý napísal Jan Cikér. Tú hlavnú tému, to som sa nejak sám od seba naučil a to som začal tak čvrlikať. Moji rodičia nepochádzajú z nejakých veľmi, veľmi bohatých a vplyvných teda ľudí. Moja mamina pochádzala normálne z osady, takisto. Čo je pre mňa absolútne nepochopiteľné, je keď vidím decka s toulenom. Lebo to je naozaj už to najhoršie zlo, ktoré môže byť, rozleptáva sliznice, ono to smrdí. Keď už vidím, že malé 5-ročné deti, čo som bol svedkom, videl fetovať, tak tí rodičia si nezaslúžia také dieťa. Tí rodičia jednoducho to dieťa zabíjajú. Keď je dieťa zamestnané, tak nemá čas na hlúposť. Na niečo je to dobré, keď sa človek bude učiť, lebo dostane sa von. Preto som sa začal, aj keď som už bol starší, venovať folklóru, venovať veciam, do súborov som chodil. Lebo to bola asi jediná šanca, ako sa dostať do toho sveta, ako vidieť, jak sa inde žije. Oni to už berú ako, že to je ich osud, že takto žiť. Ja neverím, že všetci tak chcú žiť. Neverím. Pre mňa je hudba relax, práca. Pre mňa je hudba v mojom živote strašne veľa, lebo to je vynález, ktorý jednoducho sa nedá pomerne ani slovami vyjadriť, lebo v hudbe sa dá všetko. Od radosti, šťastia, veselosti, smútku, ja neviem, všetko sa dá hudbou vyjadriť. Vieme aj samozrejme prírodu spraviť. Vieme aj iné zviera. Viem vyjadriť dokonca aj preteky. Ukážem vám Formulu 1. A už mi aj niekto volá. To bude nejaký pretekár. Šeli, čo sa dá hudba vyjadriť? ¶¶
dôležité? No sa vzdelať. Jednoducho, čím viac vieš, tým si lepší. Tieto tri okná, to bola orchestrála, veľká sála. Tam vedľa, čo je to v tom výklenku, to bola šatňa orchestrácka. A z druhej strany to isté bol tanec. Všetky deti možno by to prijali vyrastať na zámku, kde vlastne všetko dýcha takou históriou, takým tým hradným životom. Ale bolo to vlastne preto, lebo môj otecko pracoval v Sluku, ktoré sídlo bolo v Kaštieli v Rusovciach a kde samozrejme vtedy bola taká doba, že boli poschodia, kde bývali rodiny, tak mali sme tam takú jednu velikánsku izbu, no tam sme rástli. Formovalo to aj v tom, že vlastne ten profesný život, ktorý dneska robím, je v tom, že som bol obklopený neustále hudbou. Neustále tým, že som stále počul, samozrejme, keď sa nacvičovalo, či už to bol zbor, alebo či to bol orchester, alebo či to bola korepetícia pri tanci, vždycky tam znela nejaká hudba. Keď som mal pred príjmačkami na konzervatóriu, otec bol v Norsku. Vrátil sa v noci, vlastne už v deň príjmačok, a zobudil a ja som musel zahrať. A on povedal, no, u mňa si skúšky spravil, a či ťa zoberú, to už je jedno. Čo by sa stalo, keby som mal vyrastať v takých pomeroch? Čo by so mňa bolo, ako žijú niektorí teda ľudia, ktorí nemajú tú možnosť, ktorí možno majú dobrých rodičov, starostlivých, len ani tí rodičia, bohužiaľ, nevedia posúdiť, čo je pre formovanie toho dieťaťa to najlepšie. A samozrejme, by som bol veľmi rád, keby všetkým deckám, ktorí skúsili to zlo tých omamných hlúpostí, aby im neostal nakoniec len plač.